Som Jana Vlčková, som strihačka a prišla som sem urobiť svoju prvú masterclass v živote. Strihám viac dokumentárne filmy, ale v poslednej dobe aj hrané filmy s rôznymi režisérmi. To je všetko. Mám 2 českých, lebo ja vlastne pracujem tak, že sa viac naladím na ten materiál, ktorý je a z toho teraz budem hovoriť ako ezoterik, z toho nejak cítim, čo je tá postava. A vlastne mám pocit, že viem vystihnúť nejaké jadro a podľa toho vlastne už pracujeme v celom tom filme, aby to nebolo nejak neprirodzené na jednu alebo na druhú stranu. A väčšinou sa jedná o psychologické filmy, takže je veľmi dôležitá dôveryhodnosť toho hereckého prejavu. Tak to je jeden z tých výberových faktorov a druhý je vlastne odtieň toho vlastne tie postavy sa dajú aj tvarovať, tie ich reakcie môžu byť rôzne a potom tá situácia vyznie trochu inak. A vlastne vyberáme spolu s režisérom to najvhodnejšie pre to, čo chceme z tej situácie vyťažiť. Alebo sú filmy, ktoré sú napríklad roztočené do polovičky. Vieme, aká je téma a napríklad vieme, že to v tých scénach ešte nie je. Začíname strihať a v strižni sa dohadujeme, aké scény potrebujeme, takže sa ešte dotáča sa niečo ako keby na objednávku tej strižne, aby nám to tam zapadlo. Takže vlastne fakt je to komplexná práca a niekedy zistíme fakt ako až v polovičke práce, že vlastne tento motív nie je vhodný, ten je vhodný a nedá sa to hneď na začiatku vlastne. Na začiatku je to možno skôr intuitívne, ako toto je silná situácia, to je dobré, a nejak to skladáme a zistíme, čo z toho vystupuje, ale potom to sú viac také ako filmy, kde ten režisér pracuje asociatívnejšie aj s témami, aj s postavami. A potom sú jednoduché vlastne príbehové dokumenty, kde vlastne je to jasné od začiatku a doplňajú sa len nejaké drobné konkrétne veci. To, čo sa zúčastňujeme, je práca na scenári vlastne. To je to, na čo mi záleží, aby sme to diskutovali už dopredu. Tam je to skôr vždy náčrt, aj keď sa vždy používa slovo scenár, ale vždy mám pocit, že to je fakt len náčrt myšlienky a nejaký scénosled. Ale áno, bavíme sa o tom už od začiatku, proste od prvého nápadu s tými režisérmi, s ktorými som si blízka a robíme už dlhodobo, tak sa o tom bavíme. Alebo že som možno viac autorskejší typ človeka a mám pocit, že môžem ten film ovplyvniť alebo môžem tomu filmu pomôcť vlastne už tam na začiatku. Vlastne niekedy je to pre mňa dôležité vlastne, keď baviť sa o nejakých scénach, baviť sa o tom, nejaké scény a vymýšľame spolu alebo niečo ako premeníme. Takže vlastne ten strih je vlastne aj teoretická práca pre mňa. A nejak mám rada blízku spoluprácu, lebo vlastne tam sa mi zdá, že môžeme dosiahnuť najviac, keď o tom komunikujeme čo najdlhšie. Vlastne fakt konzultujeme rôzne verzie scenára. Aj teraz vlastne kvôli karanténe sa zastavilo natáčanie. Som dostrihala verziu filmu a normálne sme premenili nejaké veci vďaka strižni a ešte sa to premenilo v scenári a tak ďalej. No. Ale aj dokumentárne filmy, neviem, napríklad Parta, Analog Martina Duška, alebo teraz nový projekt Martina Duška, ktorý tiež ako konzultujeme spolu. A mám pocit, že ten strih môže byť aj o tom, že sa fakt ako vyťahujú podstatné živé veci a spájajú sa, kde vlastne nemusí byť vôbec žiadna zmienka o manipulácii, ničom. Že to vlastne môže byť len zvýraznenie, extrakcia, artikulácia nejakého presne príbehu, rozprávania. Že vlastne je to pre mňa niečo oveľa viac, že tá manipulácia je pre mňa násilný výraz. A čím ďalej, tým viac mám názor, že vlastne by sa nejak ako manipulovať v tom negatívnom zmysle nemalo, alebo vlastne, že to nie je dobrý príklad. Ale vlastne, teraz som si spomínala film s Vítom Klusákom, ktorý sa volal Matrix AB, volal o Andrejovi Babišovi. A ten vznikol tak, že vlastne Andrej Babiš si myslel, že bude o ňom natočený trošku oslavný portrét. Potom ho to natáčanie otravovalo, takže ako Vít to trošku odblokoval, ale Vít zistil, že zároveň z toho, čo natočil, nie je úplne jasné, čo chce o tom Babišovi povedať. Takže bez vedomia Andreja Babiša dotočil hovoriace hlavy, ktoré komentujú jeho konanie, jeho ako politické kroky a tak ďalej. A na záver, vlastne tento zostrihaný film sme pustili Andrejovi Babišovi, ktorý vlastne netušil, na čo sa bude dívať. A
vlastne mne ho, to je akože jedno, čo si o ňom myslí, ale mne bolo v tej chvíli ľúto, lebo vlastne to bol človek, ktorý bol fakt ako zradený v tej chvíli, lebo si myslel, že sa bude dívať fakt na oslavný film o sebe a zrazu zistil, že je to totálne kritická vec. A ktorá ako pre Víta vyšla, že je to morálne správne, ale vlastne čím ďalej tým viac mám pocit, že to sa nemá robiť a vlastne radšej ten film nedokončiť, ale že má byť človek fair k tým postavám, nech sú na akomkoľvek spektre politickom alebo mentálnom, že to fakt je, neviem, tak to si môžem, no to je ono. No, neviem, myslím, že Daliborek mal nejaký ako iný problém skôr skôr s postavou režiséra, mám pocit, ako keby, keď už hovorím o nejakých postavách, že a prístupom režiséra k tej postave, no. Nie s tou postavou samou o sebe. Možno problém je to, že nedostal tak veľa priestoru, ako mohol dostať a že nebol dostatočne vykreslený a to je asi všetko, čo viem k tomu povedať. Ten reálny je proste reálny človek, ktorého musím asi nejak viac rešpektovať, ako keby tu jeho reálnu existenciu a vlastne to sa dostávam trochu k tej manipulácii, že sa nedá úplne s ním, ako som sa bavila teraz predtým, ako s tým hranou postavou, že vlastne by zareagovala opačne, než mohlo v scenári a tak ďalej. Vlastne s tou dokumentárnou postavou sa dá aj tiež takto pracovať, lebo stále je to filmová postava, ale mám pocit, že to má nejaké hranice, aby on bol nejak zmierený so svojím obrazom, ale je to aj práca režiséra a tak ďalej, aby ten protagonista bol s tým zmierený. Ale myslím si, že keď je napríklad dobrý herec a zahrá nejakú scénu výborne, je to vlastne to isté, ako keď vidím reálneho človeka, ktorý niečo robí a môžem s tým pracovať rovnako, ak to nechcem zmanipulovať nejako 180 stupňov. Si myslím, že manipulácia je to len v nejakom aspekte, môže byť. Pre mňa má manipulácia ako negatívnu konotáciu, ako keby to bolo ohýbanie nejakého významu alebo situácie do smeru, v ktorom pôvodne nemala byť, alebo že je to také ako vyrábanie umelej veci.